Ideme na indíciu. Tak. Teraz to nebude úplne najjednoduchšia indícia, ale pozor, bude naozaj dobrá. Ale ako pravopis nebude ťažká. Treba na ňu prísť. Nebojte sa, bude dobrá. Indícia je, nie je jedno, či silno, alebo slabo. Joj. Mám, to sa ja píšem. Mám, no povedz. Dajte pauzu. Elektrikárka, silno prúd, slabo prúd. Aha. Ale to môže aj lokomotíva tiež. Nie je jedno, dobre, tak, či silno. Jeden gong. Nie je jedno, či druhé. Či silno, či slabo. Nie je jedno, či silno. Môžeš zatlačiť silno. Slabo. Tak, Miško, nech ide. Poď, Michal. Takto. No, či slabo. Ja teda v rámci tých elektrických vecí až tak veľmi sa nevidím, ale viem, že existuje silnoprúd a slaboprúd. A že či vy náhodou teda naozaj, keď ešte už som... Ešte svetoplukov prúd ešte. Ešte svetoplukov prúd, ale hlavne keď sú tri pohromade, vtedy je to v poriadku. Elektrické prúty. A normálne to ako, že AC/DC, toto veci. AC, Perun, DC. Tak. Najstaršia profesia na svete sú elektrikári, ako iste viete, keď Boh povedal, buď svetlo, už museli mať naťahané kable, takže je jasné, že vy by ste mohli niekde tam sa pohybovať. Katarína, pracujete s elektrickou energiou? Vy nepracujete s elektrickou energiou. Tak nie. Čo? Pozor, no, zavádzate. Ale nemôžeme úplne okrajovo povedať, že takto. Je prítomná. OK. Je to silno a slabo, silno prúd a slabo prúd? Áno, toto tým myslím. Michal Hudák. Michal. Je mi čo sedieť tu s tebou. Že nebude na prvú. Že nebude na prvú. No daj. Na nultu. No daj. Elektrikár. Ona robí rozvodové skrine. Rozvodové skrine, to znamená, že sa chceli rozviesť. Rozviesť, vlezieš do skrine. Kúpiš si skriňu u nej a normálne tam bude si rozvedená. A z druhej strany vidieš, že si rozvedený. To je taká dvojstrana. Ale ja vám milé, toto sa úplne není moja téma. Ale nebudete mi na prvú... Pani pracuje v účtovní. Áno, áno, vieš, že nie to jedno, či... No jasne, lebo bolo by v elektrárniach, ale nechytá káble, jak ja nedávno. Súvisí ten silnoprúd a slaboprúd aj s platbou za odber tej elektrickej energie? Super, díky za rádu všetci. To bolo Mária, ja som to nehovoril. Logiku to trošku, malo. Ale hej, malo, perfektnú. Počúvaj, za logiku. Normálne sa mal pýtať na rozvodovú skriňu. Pýtať sa na rozvodovú skriňu, uvidíš výsledok. OK. Či vie, čo to je rozvod... Len či vie, čo je rozvodová skriňa. Toto sa opýtaj. Dobre. Toto sa ty opýtaj a uvidíš. A dobre mi bude v živote. Určite. Už veľakrát som na teba dal. A dobre ti je? No, tak. Ne? No, tá. No mne si sa minule sťažoval. Ale nedvíha telefon, tak čo? No to hej, nikomu. OK. Či vie, čo je rozvodová skriňa? Katarína, viete, čo je to rozvodová skriňa? Áno. Máte... Tak ale to viem aj ja a nerobím s tým. A už ste do takej rozvodovej skrine v živote nahliadli? Áno. Už dokonca sa vám stalo, že ste do nej normálne aj zasiahli? Nie. No, toto sme sa nechceli. Aha. Nedotýka sa. Počkajte, čo keby sme točívali také inkognita, že jeden diel by hádal len Miško a druhý diel potom my traja a nech si ľudia porovnajú. Mm. A podľa mňa by sme ešte my museli vrácať honorár za posledných 20 rokov. On by to tak otočil potom, že keď sa neuhádli, nedostanete honorár. Dobre, tak poď ty. Miško, čo sa máme pýtať? Ja neviem. Ale netreb. Ale ty vždycky vieš.